Počúvate Skribendy, podcast o knihách, ľuďoch a ich príbehu. Začneme pri knihách a skončíme pri všeličom, čo život napísal. Bežní ľudia v role knižných hrdinov, exkluzívne rozhovory s tvorcami kníh a neobyčajné zákulisné informácie o pripravovaných novinkách. Ja som Momo. Ja som pán Patrik. A spolu s Kumranom a spoločenstvom Rieka života vám prinášame Skribendy. Podcast, ktorý má nádej. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Skribendy. Sme veľmi radi, že tu máme opäť vzácného hostia a tentokrát je ním Paolo Strežo, ktorý je manželom, otcom troch detí a vedúcim spoločenstva novej evangelizácie v Dolnom Kupine. Vítaj, Pali. Ďakujem. Ja som ťa spoznala na, na jednej takej víkendovke, kde ste nám slúžili aj spolu s manželkou Jankou a tam uh, si spomínal, že Pracuješ okrem toho, že si vedúcim spoločenstve pre organizáciu, ktorej si nikdy neviem zapamätať meno, teda to anglické ani tú, tú skrátku. Áno, anglické sa to volá Towards Jerusalem Council 2, čiže smerom k druhému jeruzalemskému koncilu. Áno, toto je pre mňa veľmi zaujímavé, lebo druhý jeruzalemský koncil ja som nevedela, že bol aj nejaký prvý, hej. <ským> Čiže keby si nám to mohol priblížiť, že čo, čo, to vlastne znamená, čo to je za organizáciu, alebo že o čo tam ide. Tak ďakujem za pozvanie do tohto podcastu a ďakujem aj za predstavenie, lebo to bola správne poradie, že som manžel, otec a až potom všetko ostatné. Keď som spoznal pána Boha osobným spôsobom a dotkol sa ma, tak som v tom čase začal študovať v Bratislave. Fungoval som v spoločenstve pri dome Sv. Martina pod Braniom Škripekom a Máriom Tomášikom. A raz prišiel na návštevu za Braniom Škripekom Peter Hocken, to bol taký jeden katolický kniaz, ktorý žil vo, vo Viedni a potom v Heinburgu, ale pôvodom bol z Anglicka. A tam som prvýkrát mal možnosť sa stretnúť s niečím takým ako že mesiansky židia, čiže židia, ktorí uverili v pána Ježiša. A monsignor Peter Hocken bol súčasťou tejto iniciatívy smerom k druhému jeruzalemskému koncilu. A v zásade on veľmi výrazne ovplyvnil aj názov tejto iniciatívy, pretože pôvodne sa tá iniciatíva volala, že druhý jeruzalemský koncil. A keď prizvali do tej iniciatívy monsignora Petra Hockena, tak on povedal, viete, chlapi, ale my nie sme ani apoštoli, ani biskupy, ani pápež, ani, ani nikto, kto vedie církev a preto nemáme autoritu na to, aby sme zvolili koncil. A my sme prorocká vízia, tak ako Jan Krstiteľ, ktorý pripravoval cestu pánovi a my pripravujeme nejakú cestu smerom k tomu, aby sa tento koncil jedného dňa udial a preto sa tá iniciatíva premenovala na smerom k druhému jerozalemskému koncilu. Je to vízia, ktorú prijal pôvodne jeden mesianský rabín z Dalasu, Volal sa Marty Voldman v roku 1995 a on sa pripravoval na jednu konferenciu, pripravoval si kázanie a mal také videnie alebo také stretnutie s pánom, kde mu pán akoby povedal, že, že by túžil, aby jedného dňa bol v Jeruzaleme druhý jeruzalemský koncil, ktorý bude zrkadlový obraz prvého jeruzalemského koncilu. A prvý jeruzalemský koncil nájdeme v Skutku apoštolov v 15. kapitole. Aby sme porozumeli významu toho celého, je potrebné porozumieť tomu, že prvá církev bola čisto zo so židov. Čiže pán Ježiš bol žid, prví učeníci boli židia, pána Mária bola dobrá židovská žena a všetci ľudia, ktorí sa obrátili, boli židia. A nastal problém vtedy, keď prišlo prenasledovanie v Jeruzaleme a učeníci sa rozprchli z Jeruzalema von a tam Boh začal jednať v Samárii skrze Filipa, ktorý bol jeden z diakonov. No a nikto nechcel veriť tomu, že to je autentické, pretože to neboli skutoční Židia, tak ako teda, skutočný Žid môže byť. Tak to poslali verifikovať. A išiel tam tí najlepší, hej, išiel tam Peter a Ján a išli to verifikovať, či je to naozaj autentické vylieti Ducha Svetého alebo nie, pretože ako by mohol Boh vyliať Ducha Svetého na nejakých Samaritánov, ktorí nie sú pravoverní Židia. A keď tam prišli, tak zistili, že to je naozaj autentické a tak spravili, fúha, to je zaujímavé, že ešte aj na Samaritánov Boh vyleje svojho Svetého Ducha. Druhé prekvapenie potom prišlo vtedy, keď Peter bol v Jope a má videnie, kde prichádza deka plná, alebo plachta plná nečistých zvierat a Boh mu hovorí, že by a jedz. A bolo, nie, ja som predsa žid, ja sa ničoho nečistého nebudem dotýkať. A to videnie sa mu zopakuje a naraz mu pri dverách zaklope stotník, rímsky stotník, čiže tí, ktorí boli neznabohovia, ktorí uctievali falošných bohov, tí, ktorí e, mali cisára ako svojho vládcu, ktorému sa klaňali, ktorí boli utlačatelia Izraela a okupanti, a zrazu zaklope a povie, že sa mi zjavil Anila, poslal ma, aby som ťa zavolal. A on tam nechce ísť, pretože Tóra zakazovala Židom vojsť do pohanských príbytkov. A tam Boh hovorí, čo som ja očistil, to ty nepovažuj za nečisté. A tak tam ide, ale má malú dušičku, pretože už rozmýšľa, ako to dokáže obhájiť pred svojimi židovskými spoluveriacimi. A naraz len čo otvorí ústa, tak zostupí Duch Svetý a pokrstí ich Duchom Svetým a on potom povie, kto som ja. Keď ich Boh považuje za čistých, tak potom ja musím spolupracovať s tým, čo robí Pán Boh a pokrstí ich. Príde naspäť do Jeruzalema a dostane kapky. Jak si si to ty mohol dovoliť? Počúvaj pekne, však všetky príslovenia patria nám, Židom, a ty tu pokrstíš nejakých neveriacich pohanov. A začne veľký problém a on sa im snaží vysvetliť, že to nie ja, to, to pán Boh robil, to duch svetý, však on úplne rovnaké vyletí ducha svetého mali ako my na začiatku a kto som ja, že ako, nie, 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 to, a tak nakoniec to nejak ukeca, pretože predsa len to bol zbožný Riman, ktorý uctieval Boha Abraháma, Izáka Jakoba. Ale najväčší problém prišiel vtedy, keď niektorí z učeníkov prišli až do Antiochie a tam sa začali obracať úplne akože úplný pohania. To znamená cyperčania, sirenčania, sírčania a ďalší. A tomuto už naozaj nikto nemôže uveriť. A tak tam pošlú zase na verifikáciu toho, či to naozaj Božie je Barnabáša, jedného z popredných služobníkov v Jeruzalomskej cirkvi, aby to išiel verifikovať, či je to naozaj pravda. Či to môže byť, že by Boh naozaj mohol dať svojho ducha aj nečistým pohanom. No a on, keď tam príde, je napísané, že sa zaradoval, lebo videl, že pán Boh tam koná neskutočné veci. A tak dáva report a hovorí, funguje to, je to skvelé. No a privolá si Pavla a v tandeme začnú slúžiť a začnú chodiť po celej vtedy známej rímskej ríši a začal sa obracať veľa, veľa rôznych pohanov. Všimnite si však, že vždy, keď príde do mesta, tak najprv príde k židom najprv navštívi židovskú synagogu a im ohlasuje Krista. Pretože Evangelium je v prvom rade poslané Židom. Rímanom 1, prvá kapitola, že Evangelium je Božou mocou najprv Židovi a potom Grékovi. A Grékovi znamená teda nám pohanom. Čiže najprv Židom a potom nám Slovákom. A keď oni neprijali, tak potom sa obrátili k tým grékom a začali kázať a tí sa radostne obracali. No a tam vzniká veľké napätie a trenie, pretože niektorí židia nedokázali pochopiť, ako títo... Dobre, ešte chápeme, že im pán Boh dal milosť, ktorá je nezaslúžená, ale ak naozaj chcú byť pravoverní, teraz sa musia nechať obrezať a dodržiavať tóru. Pretože povolania, ktoré Boh dal Izraelu, sú neodvolateľné. A keď, keď vznikne veľký konflikt, tak zvolajú teda do Jeruzalema zhromaždenie, aby túto spornú otázku vyriešili, pretože prišli niektorí veriaci od farizeov, lebo aj farizei sa niektorí obrátili a hovoria, ak sa nedáte obrezať, nemôžete byť spasení. A Pavol sa s nimi sporí a potom teda prichádzajú do Jeruzalema, aby to rozlúskli. A tu máme vlastne tú situáciu z prvého Jeruzalemského koncilu. A to, čo urobili vlastne apoštoli, židovskí apoštoli, bolo veľmi vrúcne voči nám pohanom. Povedali, nemusíte sa obrezávať, to je zmluva medzi nami ako izraelským ľudom a Bohom. A nemusíte ani tým pádom byť pod, pod celým zákonom a tórou, ako to máme my, ale dávame vám iba tieto štyri podmienky, ktoré sú nevyhnutné na to, aby ste mohli byť súčasťou našej židovskej cirkvi. A keď poviem naša židovská círka, tak sa usmievam, lebo raz u nás bol jeden mesianský brat z Izraela a moje deti sa ho pýtali, že a ty veríš v nášho Ježiša? A on sa usmiel na nich hovorí, že nie, to vy veríte v nášho Ježiša. To je náš Ježiš, to je náš Mesiaš a vy ste v Neho uverili a my sme vás prijali do cirkvy, ktorá je naša. A tuto je celý problém, lebo prejde 2000 rokov a ja by som použil taký dosť drsný obraz, ktorý a každý obraz pokulháva samozrejme ani nedokonali, ale predstavte si kukučku, ktorá znesie vajce do, do cudzieho hniezda a tá kukučka sa tam vyliahne, čiže i Židia nás prijali ako pohanov do svojho hniezda, pretože v Rimanom 9. kapitole Pavol vysvetluje, že Všetky prislúbenia a dary a zmluvy a všetko, bohoslužba patria Židom, dokonca aj Ježiš je Žid. A my sme dostali milosť, že my, ktorí sme boli vzdialení, sme teraz cez Kristovu kru blízky. Tak nás prieli do toho hniezda a viete, čo robí tá kukučka? Vyliahne sa a všetky ostatné mláďatka vytlačí von z hniezda a povie a teraz všetko požehnanie patrí mne. A tá mamička prichádza a krmí tú kukučku a ona rastie a rastie a rastie a toto... Bohužiaľ sa nám ako veriacim z národov stalo, že postupne od 2. storočia ďalej začne rásť antisemitizmus v cirkvi. A mnohí aj cirkevní odcovia začali kázať proti židom a hovoriť, že že Boh s nimi skončil, lebo oni boli neverní a už sme tu my. Už nie, oni už nie sú vyvolený národ, ale my sme vyvolený národ. A všetky prislubenia starej zmluvy museli prerobiť. To znamená už nie je to Jeruzalem, je teda, na ktoré sú centrované všetky prísľubenia, ale už to duchovný Jeruzalem, ktorým je, ktorý sme my, církev. A za 2000 rokov sa stalo to, že vznikli dve samostatné náboženstva, judaizmus a kresťanstvo. A prečo hovoríme o druhom Jeruzalemskom koncile, je to, že dnes máme teda církev s pohanou, s národou a začali sa obracať židia. A od roku 1967 máme tu hnutie, ktoré sa nazýva mesiansko-židovské hnutie. A teraz je otázka, čo s nimi? Príjmeme ich do cirkvy? Majú sa stať aj oni katolíci, alebo evanielici, alebo baptisti, alebo neviem, aká denominácia. A preto by bolo potrebné, aby sa opäť apoštoli všetkých cirkví stretli v Jeruzaleme a trošku vrátili možno naspäť to, to prvorodenstvo, ktoré sme ukradli im pretože oni sú stále vyvolený národ a Boh s nimi neskončil. Takže preto druhý Jeruzalemský koncil a táto prorocká vízia toho, že jedného dňa pán Boh obnoví ten Boží poriadok, ktorý na začiatku vložil do cirkvi. Ďakujeme veľmi pekne za taký úvod, že naozaj mi je viac vecí jasných, ako, ako bolo predtým. Naozaj to bolo také obšírne, hutné. Trochu si to načrtol, že od druhého storočia rastol antisemitizmus. V poslednej epizóde s otcom Rastislavom Dluhým sme hovorili o Litve, o histórii Litvy a spomínal nám aj židov a židovskú otázku na Litve, že Vilnius na jednej strane hlavné mesto Litvy prijalo veľa židov a stalo sa so takým útočiskom pre nich. Na druhej strane počas svetových vojen si ich tí litovci kantrili a toto je ako keby že príbeh mnohých krajín a, a nielen cez vojny, ale, ale tak nejak celkovo, že neúplne majú čistý štít v súvislosti so židovskou otázkou a inak tomu nie je ani na Slovensku. Prečo je možno pre nás ako kresťanov vôbec toto dôležité, že máme sa s tým nejak akože zaoberať alebo vysporiadať alebo čo s tým? Veľmi dobrá otázka. Skúsim odpovedať na ňu tak z inej strany. Predstavte si, ako rozmýšľa diabol. Diabol, potom čo zviedol Adama a Evu, tak dostane varovanie, že príde semeno, potomok zo života ženy, ktorý mu rozmýšľa hlavu. A tak je na pozore. A nevie, čo sa bude diať. A keď si Boh vyvolí Abraháma, a skrze neho jeden vyvolený národ, tak mu je to oveľa jasnejšie. A vie, že ten potomok, ktorý mu rozbranží hlavu, bude z tohto národa. A tak sa odkedy je Izrael Izraelom, snaží tento národ zničiť. Pretože vie, že keď ho zničí, tak potomok nemôže prísť. Jeden mesianský rabín raz povedal, viete o čom sú všetky židovské sviatky? Vždycky niekto prišiel, kto nás chcel zabiť ale Boh nás zachránil a preto jedzme a píme, lebo Boh je verný. A keď sa pozriete na Ester, tak tam máte Hamana, veľmi zaujímavý názov Hamas, napríklad je v dobe tiež jedno hnutie, ktoré sa snaží zničiť Židov, čiže meno ostalo tomu istému démonovi, ale čo chcem povedať je to, že, že, že Haman sa snaží o konečné riešenie židovskej otázky, hej, Máme tu Rimanov, ktorí prichádzajú zničiť, zničiť a podrobiť si izraelský národ a snažia sa tam priviesť modloslužbu a celé to hnutie Makabejcov, babylonské zajatie a, a všetky ďalšie historické veci. Ale potom sa stane to, že nakoniec sa aj tak ten mesiaž narodí. A diabol je úplne zúrivý a skrze Herodesa sa snaží zabiť všetkých chlapcov v Betleheme, ale nepodarí sa mu to a Boh ho zachráni naozaj Ježiša. A preto, keď sa mu to nepodarilo, tak sa snažil samozrejme zabiť Ježiša a tým dostal sumárske uši, lebo to, čo si myslel, že jeho výhra, tak sa stala v skutočnosti jeho najväčšia prehra a preto je zúrivejší ešte viac. Ale tento izraelský národ dostane prorocké slovo od Ježiša. A Ježiš im povedal, už ma neuvidíte, kým nepoviete požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom. Pretože tento izraelský ľud, ktorého mal byť kráľom, ho odmietol a Ježiš im povedal, priatelia, ja sa vrátim, ale až vtedy, keď ma privítate naspäť ako kráľa. A preto hlavnou úlohou satana počas celých dejín bolo čo najviac oddeliť a znechutiť Židom Ježiša, aby ho odmietli ako Mesiáša. A bohužiaľ počas dejín cirkvy, dokonca v mene Ježiš, boli vedené napríklad kryžiacké výpravy, Vedeli ste o tom, že počas druhej križackých výprav ste mohli získať plnomocné odpustky, ak ste zabili žida? Ako úplne choré veci, ktoré celú históriu si pozrite, čo, čo ako trpel židovský národ a jednoducho diabol sa ich snažil neskutočne stále skantriť a zničiť a vyničiť. A opäť prišiel Hitler, ktorý priniesol konečné riešenie židovskej otázky. A v knihe, ktorú aj Kumran má vo svojej ponuke o tajomstvu olivového stromu, ktorú napísal Johannes Fichtenbauer, čo je arcidiakon viedenský a to je vlastne aj riaditeľ tej iniciatívy TJC tu v Európe, tak opisuje jedno prorocké videnie, ktoré mala jedna mistička katolická, kde, kde videla to, ako, ako sa tam prišiel za Hitlerom a povedal mu, ja ti dám vládu nad na týmto svetom, ale ty mi vydáš Židov. A urobia takú zmluvu. A, a Satan veľmi jasne vedel, že potrebuje zničiť židovský národ. A to, čo je najväčšia hamba na, na rukách slovenského ľudu, a nie len slovenského, ale mnohých ďalších, ale slovenského zvlášť, je to, že, že sme sa nechali oklamať diablom. V túžbe po svojbytnosti a národnej hrdosti, ty so urobí zmluvu s Hitlerom o tom, že vymení židov za slobodu. A on mu slúbi to, po čom najviac túži, výmenou za takú otrasnú vec, že, že za každého Žida, ktorého nám Hitler zobere, zaplatíme Hitlerovi 500 ríšských mariek. A je to úplne otrasné, že, že Slováci jednoducho na túto hru pristali. Prečo je to hrozné to, že Boh hovoril Abrahamovi, keď si vyvolil Abrahama a z neho ten ľud, tak povedal, kto teba požehná, toho ja požehnám. a kto teba prekláje, toho ja preklájem. A teraz si predstavte, že my sme toto urobili jeho vyvolenému ľudu a prídeme k Bohu, Otcovi, a povieme, Otec, tak my sme tu na, prosím ťa, požehnaj nás ako slovenský národ. A on povie, ale kde je tvoj brat? A tak ako sa spýtal Kajna, kde je tvoj brat? A čo ja som strašcom svojho brata? Ja s tým nič nemám. No, chlapci, ale vy ste priniesli prekliatie môjmu ľudu. Ja som verný Boh svojim prísľubeniam. Kto prekláje môj ľud, toho ja preklám. Takže chlapci moji a devčata moje, je na nás, čo urobíme s týmto prekliatím. A ak naozaj chceme zdediť požehnanie, tak potrebujeme tento ľud požehnať. A preto je neskutočne dôležité, aby sme sa vysporiadali s otrasnou históriou holokaustu. A niektorí hovoria, že čo to stále otvárate a po tých 70 rokoch alebo 80 a tak ďalej. Viete, možno ste si všimli, že minulý rok bolo 9. 9. výročie židovského kodexu a premiér Eduard Heger spolu s vládou dali vyjadrenie, že sa dištancujú od toho, že to bolo otrasné, že nechcú takéto veci a urobili pokánie voči Bohu aj voči židovskej náboženskej obci. A tento rok v marci boli 80. výročie deportácií, kedy celý parlament prijal deklaráciu. A našou úlohou nie je len sa vpoľať na to, že tí hore to tam urobili, ale my potrebujeme prísť do našich regiónov a postaviť sa spolu pred Boha. A tomu hovoríme kajúcne trizny, ktoré robíme po Slovensku aj v rámci nášho hnutia tgc tu Už sme boli v 18 mestách, kde sme predstavitelia cirkvy a predstavitelia mesta sa postavili pred predstaviteľ židovskej náboženskej obce alebo holokaustových preživších alebo ich rodinných príslušníkov a vyznávali sme ústami Daniela alebo Nehemiáša, my a naši otcovia sme hrešili. A Izrael bol v babylonskom zajatí Daniel aj Nehemiáš sú spravodliví muži, ktorí nemajú čo dočinenia s tými hriechmi ich otcov, ale napriek tomu sa postavia pred Boha a povedia, my a naši otcovia sme hrešili. A tomu sa hovorí identifikačné pokánie, kedy vieme, že, že jasne každý je zodpovedný za svoje skutky, ale my sa chceme pred Boha postaviť za náš národ a povedať Bože, odpusť. Viackrát si spomínal teda, že Židia boli alebo teda sú vyvolený národ. Kumran vydal aj takú knihu, je to síce román, nie je to nič akože taký historické, ale tiež sa volá vyvolený národ. A tiež nám napadla taká otázka, že, že vlastne veľa sa hovorí o tom, že židia boli vyvolený národ, mali prísľubenie. Hovorí sa to tak akože v, v minulom čase. A teraz si viackrát spomenul to, že to prísľubenie im stále patrí. Sú teda Žídia stále tým vyvoleným národom? Jednoznačne, že sú. A v liste Rimanom v 11. kapitole a celá 11. kapitola pojednáva o, o tom tajomstve olivového stromu, o ktorom je aj tá knižka. A na konci hovorí Pavol, že nechcem, bratia, aby ste nepoznali toto tajomstvo a boli múdri sami pre seba. Že na časť Izraela zalahla slepota dovtedy, kým nevojde plný počet pohanov. A tak bude spasený celý Izrael. Vzhľadom na evanielium sú nepriateľmi kvôli vám, ale vzhľadom na vyvolenie sú milovaní kvôli otcom. Lebo Božie dary a povolania sú neodvolateľné. Katolická církev na 2. vatikánskom koncilu napísala malý dokument, ktorý sa volal Nostra Aetate, kde veľmi jasne pomenovala to, že odmieta teológiu náhrady, takto nazývame teológie náhrady, že že Boh skončil s Izraelom a už sme tu my. A uznala to, že... A ona to nikdy, dá sa povedať, v oficiálnych dokumentoch cirkvi nejak nespochybnila, ale v ústnej tradícii a práve cez to vyučovanie rôznych cirkevných otcov to tam jednoducho bolo. A povedala, že Izrael je stále vyvolený národ. A bežný katolík má v mysli to, že no, starý zákon to už skončilo, už je tu nový zákon, hej, stará zmluva už ne, neplatí. A ja sa pýtam, OK, a ktorá zmluva neplatí? Lebo Boh urobil viacero zmluv. Urobil zmluvu s Abrahamom. Urobil zmluvu s Dávidom. Urobil zmluvu s Mojžišom. Urobil ešte rôzne ďalšie zmluvy. A ktorá teda neplatí? A keď študujete teda rôzne zmluvy, tak si treba pozrieť aj kontext. Tak ako keď robím zmluvu o predaji, ja neviem, bytu, tak ja predávam svoj byt niekomu druhému. A v zmluve musí byť presne vyšpecifikované, kto komu. A keď sa pozrieme na novú zmluvu, na ktorú sa my, veriaci z Pohanov, odvolávame, Jeremiaž 31.31, tak je tam napísané, že, a hľa, prichádzajú dní, hovorí pán, že uzavriem novú zmluvu s domom Izraela a s domom Judu. Ste vy dvaja z domu Izraela a z domu Judu? No, ak nemáte židovské korene, tak nie. Takže s vami, bohužiaľ, nová zmluva nie je uzavretá. No počkajte, a, tak, ale my si hovoríme novozákonný krestenie, tak ako to? No, patríte do domu Izraela a do domu Judu, alebo nepatríte? Nie? Hm, tak nie je. No a ako sa môžeme do tej zmluvy dostať? No, e, predstavte si, že ja mám dceru alebo syna a vy by ste sa chceli dostať do mojej rodiny, no tak si musíte, musíte postaviť nejakú nevestu, ktorá si zobere za muža môjho syna a tým sa dostanete k dedictvu, ktoré patrí len môjmu synovi. A preto sme my ako církev, nevesta, ktorý si bereme svojho ženícha, židovského mesiáša a dostávame podiel na dedictve. Hej. Čiže skrze tohto židovského mesiáša, to, že sme naštepení do neho, sa stávame súčasťou toho, toho požehnania. A ten obraz Rimanom 11 vykresluje to, že Pavol hovorí, je tu obraz olivového stromu, ktorý je e, kultivovaný, a to je Izrael, a potom sú tu ďalšie olivové stromy, ktoré sú divoké olivy. A Boh urobil to, že bohužiaľ pre neveru niektoré olivové ratolosti boli vylomené, ale Boh proti prírode. Zobere z tej planej olivy a naštepí ju do pravej olivy Izraela. Teraz, ak ste záhradkári, tak si to predstavte, že máte jabloň. Hej? A máte dobrú jabloň a zlú jabloň. Ako štepíte? Normálni záhradkári robia to, že zoberú štep z tej dobrej jablone a dajú ho do tej zlej jablone, aby aspoň jeden konár na tej jabloni prinášal ovocie. Ale Boh to robí opačne. On zobere konár z tej zlej jablone a naštepí do ju tej, do, tej, do tej dobrej jablone a má účasť na tej miazge toho dobrého a zdravého stromu. A tu je jedno tajomstvo, ktoré podľa mňa potrebujeme pochopiť pre porozumenie budúceho zmierenia medzi církvami aj jednoty církvy. Lebo bežný katolík rozmýšľa tak, že jednota církvy znamená, že všetci sa vrátia naspäť do katolíckej církvy a potom už bude jednotná církev. Len zabudáme na jednu dôležitú vec, a to je to, čo sme na začiatku povedali, že na začiatku bola církev zo so Židov a my pohania sme naštepení do pravej olivy Izraela. Hej? Čiže nie oni sú naštepení do nás, ale my sme naštepení do nich. A to, že tu zrazu objavilo mesiansko-židovské hnutie, je veľmi výrazný znak čias, ktorých žijeme, pretože 2000 rokov tu neboli. Mesiansky židia sú teda židia, ktorí uverili v pána Ježiša, a my v rámci TGC2 toho nášho hnutia robíme to, že vždy zoberieme mesianského žida a prinesieme ho k biskupom, cirkevným lídrom, pastorom a predstavíme im mesianského žida. A väčšinou im povieme, viete čo, už ste sa niekedy dotkli živého prorockého slova, tak teraz sa môžete, pretože Ezechiel 37 je tu pred vašimi očami. Pretože Ezechiel prorokuje to, on vidí suché kosti. A keď by ste si pozreli zápisky židov z Osvienčima, tak najčastejšia modlitba je, ktorú tam hovorí ten, ten, ten prorok, že, že skončila naša nádej a už je koniec, hej, to konečné riešenie židovskej otázky. A Boh robí jednu dôležitú vec, že On povie, to nie je koniec, ja mám plán. Tri roky po vojne v 1948 Boh využije hambu národov z toho, čo sa stalo, že 6 miliónov židov zomrelo v koncentračných táboroch a dá milosť na to, že krajina Izrael, z ktorej boli vyhodení v roku 135 a boli im zakázané vrátiť sa do krajiny, tak zrazu dostanú naspäť a židia z celého sveta sa začnú stiahovať naspäť do, do svojej izraelskej zeme. A to je v tom prorockom slove napísané, že suché kosti zo všetkých kútov, kde ich Boh rozohnal, sa vracajú naspäť do, do svojej krajiny. A tam je napísané, že a obťahol ich šlachami, mesom a kožou, ale duch v nich nebol. Či vzniká štát Izrael, z tých pôvodných suchých kostí Izraela. Vytvorí sa ten štátny útvar, to meso, kosti, koža, ale duch v nich nebola, potom povie e, prorokovi a teraz prorokuj k vetru, k východu, západu, severu, juhu a daj nech vej na týchto pobytých. A to, čo sa stalo, že od roku 1967 Boh naozaj začal dýchať na svoj ľud, a vzniká mesiansko-židovské hnutie, že tí Židia naraz sa začínajú obracať. A nie 10 ani 100, ale v tejto chvíli štatistiky hovoria, že na svete existuje, pesimisti hovoria zhruba 100 až 150 tisíc, optimisti hovoria 200 až 300 tisíc mesianských Židov. Čiže povstáva armáda a Boh dýchol na svoj ľud my, keď sa dotýkame mesianského Žida, tak sa dotýkame živého prorockého slova, lebo viete, Niekedy žijeme taký ten syndrom vesničkom a stredisková, že sme zaprataní našimi problémami, my tu vo farnosti máme problém s formáciou birmovancov a birmovanickými skupinkami a riešime pastoračné problémy a prípravy snubencov a ľudia nám nechodia do kostola a evangelizáciu a máme kopec, kopec problémov a teraz vy poviete robíte podcast do Izraeli a niekto povie, a to je priorita číslo 866 pre nás, pretože my máme kopec iných problémov. Ale niekedy treba zdvihnúť zrak a pozrieť, čo duch hovorí cirkvi ako v knihe Zjavenia viacka zaznieva, čo duch hovorí cirkvi, čo robí duch svetý v našich časoch, lebo to je dôležité sa pozerať na prsty Bohu, čo robí. A to, čo robí v našich časoch, je to, že sa Izrael obracia. Čiže zoberme toho mesianského žida a zajdeme za rôznymi lídrami. A my sme to na Slovensku už viacka dorobili, ale na, na celosvetovej úrovni takto tento monsignor Peter Hocken zobrali mesianských židov a zaš, išli za Janom Pavlom II. A v tom čase Jan Pavol II bol veľmi chorý, tak ich prijal Kardinál Ratzinger a v 98. naplánované bolo 15-minútové stretnutie a zrazu z toho bolo, asi cez hodinu tam sedeli. Pretože on s úžasom počúval svedectvo tých mesianských židov. A keď si ich vypočul, tak povedal, ak naozaj je pravda to, čo hovoríte, že ste, tak to znamená len jednu dôležitú vec, že pánov príchod je blízko. A on ako hlavný teolog cirkvy, ktorý viedol celú tú dikasterium hej, náuky viery a koncipoval katechizmus, tak vedel, že teraz pred ním sedí veľmi významný eschatologický znak čias. Pretože on, keď koncipoval katechizmus, tak v článku 674 napísal, príchod oslaveného mesiáša závisí v každej chvíli dejín od jeho uznania celým Izraelom. Čiže aj dnes. Každé chvíli, aj dnes. Keby sa dnes celý Izrael obrátil, tak Pánežiš príde. Kým sa neobráti, tak nepríde. Preto diabol tak veľmi maká na tom aby sa Izrael neobrátil. Preto celé tie staročie makal na tom, aby, aby znechutil Ježiša e, židovskému národu a aby v jeho mene sme ich zabíjali a oni mali averziu voči Ježišovi. Ktorého časť sa zatvrdila v nevere voči Ježišovi, pokračuje katechizmus, a hovorí, že ich strata je zmierením sveta, čím bude ich prijatie, ak nie život z mŕtvych. Cituje teda Rís Rimanom a hovorí, keď sa obrátí Izrael, Pán Ježiš príde a bude vzkriesenie z mŕtvych. Vstup plného počtu židov do mesiašskej spásy po plnom počte pohanov umožní Božiemu ľudu dosiahnuť Kristovú plnosť, ktoré bude Boh všetko vo všetkom. Čiže Ratzinger si uvedomoval, že to, za čo sa generácie a generácie ľudí pred ním modlili, tak on zrazu môže to vidieť na vlastné oči. Že Boh kriesí tie vylomené ratolesti a štepí ich naspäť do ich pravej olivy Izraela a že to, čo má pred očami, je významný eschatologický znak čias. A keď toto si uvedomíme a my tým pastorom, lídrom, kňazom, biskupom ukazujeme mesiánsky židov, tak im chceme priniesť tento pocit, že aha, deje sa tu ešte oveľa niečo dôležitejšie. Boh pracuje, aj keď my to častokrát nevidíme a pre to bázen do srdca, aby sme začali žiť oveľa inak, pretože jeho príchod je naozaj blízko. Mesianskí židia sú veľmi kľúčovou vecou práve na to, aby, aby nás zobudili z našej letargie a ukázali nám, že pán Boh pripravuje svoju nevestu. A teraz poslednú vec, ktorú som chcel povedať k tomu olivovému stromu a k tomu porozumeniu jednoty. Raz sme boli v Českom Tešine, takýmto mesianským bratom a tam bolo 10 cirkví. A boli sme v bývalej synagóge, kde sa stretáva poštolská cirkev a on tam mal prednášku, ten brat. A keď skončil, tak som rozmýšľal, že ako, že ako, by sme sa mohli modliť na záver. A napadlo ma to slovo z Zachariáša, že v ten deň 10 mužov z národov, teda my pohania, prídu k židovi, dotknú sa okraja jeho rúcha a povedia, chceme ísť s tebou, lebo s tebou je Boh. A tam bolo 10 teda pastorov z rôznych církev, a hovorím, poďme títo desiatí bratia, poďte, dotknite sa okraja toho rucha, poďme žehnať tomuto bratovi, mesiansko židovskému hnutiu v Izraeli, Izraelu ako takému. A teraz oni položili na ňoho ruky a začali mu žehnať. A aj keď som odstúpil, tak som si hovoril, ty, ale toto je olivový strom. Každá ratolesť ostala sama sebou a prináša ovocie podľa pôvodnej ratolesti. Čiže baptista ostáva baptistom, apoštolák ostáva apoštolákom, evanielik ostáva evanielikom, katolík ostáva katolíkom. Každý prináša svoje ovocie, lebo sme naštepení z rôznych oliv do pravej olivy Izraela. Boh zachováva naše dedictvo, bohatstvo, kultúru, tradíciu všetko ostatné. Môžeme ostať sami sebou a súčasne uznávame, že Boh kde Ježiš je ten koreň, on tam hovorí, ja som koreň Dávidov, ten kmeň sú patriarchovia, Abraham, Izák a Jakob a my sme tie ratolesti, ktoré sme naštepené na ten, na ten krásny, nový, zdravý olivový strom. Mňa by ešte zaujímalo prakticky, ako to možno vyzerá. Si hovoril, že mesianskí židia sú vlastne židia, ktorí uverili Ježiša. Čo to vlastne znamená, akože tak prakticky, že oni ešte stále zachovávajú tie svoje židovské sviatky alebo... Neviem, potom majú nejaké omše, alebo majú ešte stále nejakých svojich rabínov, alebo majú už kniazov. Mesianskí Židia chcú žiť 100% tak, ako žil Ježiš Kristus. Hej. Čiže Ježiš bol obrezaný na 8 deň, aj oni sa obrezávajú. Pretože Boh povedal Abrahamovi, toto je zmluva medzi tebou a tvojim potomstvom, preto sa obrezáva predkoška mužského penisu, lebo to je zmluva s tebou a s tvojim semenom na veky. Čiže neskončilo ani smrťou pána Ježiša, a Ježiš bol obrezaný, lebo to je zmluva s Izraelom, čiže oni sa tiež obrezávajú. Ježiš chodieval v sobotu do synagógy a dodržiaval šabat a dodržiaval ho aj vtedy, keď zomrel. On veľký piatok zomrel, celú sobotu odpočíval v pokoji, dodržiaval šabat a prvý deň týždňa v nedelu na 8. deň, alebo prvý deň nového stvorenia, vstáva z mŕtvych a, a prinaša nové stvorenie. Čiže mesiansky židia dodržiavajú šabat, lebo Boh im povedal, aby slávili šabat. Slávia taktiež sviatky. My, kresťania, veriaci z národov, veľkáda nerozumieme, čo všetko to bohatstvo sme zobrali z Izraela. Izrael má jarné sviatky a jesené sviatky. Jarným sviatkom sme my, veriaci z národov, porozumeli, lebo ich chápeme v kontekste prvého príchodu pána Ježiša. Čiže slávime paschu, či to je smrť pána Ježiša, sviatok nekvasených chlebov, kedy prvý deň po pasche, po sobote, veľkňaz v chráme zobral prvotinu úrody, lebo Izrael v tom čase zbieral prvú úrodu a zamával prvotinu úrody nad hlavou, čiže Ježiš je prvotina vzkriesenia a my máme sviatok nekvasených chlebov, slávime Ježišové vzkriesenie a potom odpočítame 50 dní a slávime šavuot, čiže zoslanie Ducha Svetého, ale pôvode u Židov je to odovzdanie Tóry na sviatok odovzdania Tóry Boh dáva Ducha Svetého, pretože čo robí? Už nepíše na kamenné dosky, ale na mesité dosky srdca, čiže to isté, čo písal vtedy na, na, na tie kamenné dosky, to isté desatoro píše, ale teraz už na mesité dosky srdca. Srdce má dve časti, tak ako Mojžišové dosky boli dve a píše prstom živého Boha, čiže Duchom Božím. Týmto sviatkom rozumieme a preto ich slávime jeseným sviatkom nerozumieme, lebo nich ich treba chápať v kontexte druhého príchodu pána Ježiša. A ani Židia im sami nerozumejú, len ich slávia, pretože im Boh prikázal, aby to slávili. Ale jedného dňa ich aj my pochopíme, ale až tedy, keď pán Ježiš príde druhýkrát na túto zem. Ale to je úplne iné vyučovanie. Čiže oni slávia sviatky, v sobotu chodia do synagógy, kongregácia od kongregácie sa líšia, vytvorili si nejakú svoju liturgiu, v ktorej ako keby fungujú. Majú, tak ako máme v katolíckej cirkvi liturgické čítania, tak židia majú čítania stóry pravidelné, či majú rozdelené písmo na to, aby, aby ho čítali. A pritom mesiansky židia samozrejme veria v Ježiša. Tento môj priateľ, ktorého som viackrát spomínal, povedal, to, čo znamená byť židom, som pochopil až vtedy, keď som uveril v Ježiša. Vtedy mi to všetko začalo dávať zmysel. Ježiš povedal farizeom, kto z vás má usvedčiť z hriechu, inými slovami, z prestúpenia. Tóry, Čiže Ježiš naplno naplňal Tóru. To znamená, napríklad nejedol bravčové meso, jedol košer a tak ďalej. A mnohí mesianskí židia samozrejme nejedia bravčové meso a pridržajú sa tradície otcov a snažia sa jesť košer. Pán Ježiš mal bar mitzvu, hej, to je v 12 rokoch, každý žid príde do chrámu a môže čítať prvýkrát verejne Božie slovo. A Ježiš, keď sa stratil v chráme, mal svoju barmicu. Hej. Bol v chráme, to je veľký sviatok tej dediny, a on tam čítal a tam sa stratil v chráme a potom ho našli s tými, s rabinmi. Čiže on chodil na sviatky. Každý žid má trika do roka ísť do Jeruzalema. A Ježiš vždy na sviatky išiel do Jeruzalema. Čiže Ježiš naplno naplňoval Tóru, a aj židia sa snažia žiť presne takisto, ako žil Ježiš. Čiže toto je ich spôsob života. Mňa by ešte zaujímalo, trošku sa vrátim späť, hovoril si o tých kajúcich tríznách a o tom, že potrebujeme to zmierenie s, s tou minulosťou a s tým židovským národom. Čo možno taký bežný človek môže urobiť? Čiže poviem si, že počujem teraz tento podcast a ako ja sa mám možno zmieriť s tým, čo sa možno stalo v rámci mojej obce, môjho mesta, mojej komunity? To, čo ako prvé môže každý človek urobiť, je začať sa modliť za Izrael. Myslím si, že je tu povolanie pre církev sa modliť a žehnať Izraelu, pretože kto teba požehná, toho ja požehnám. Čiže ak chcete byť požehnaní, tak začnite žehnať Izrael a Pán Boh vás požehná za to. Za druhé, vzdať sa tej teológie náhrady a začať čítať aj Božie slovo, aj pristupovať k tomu celému bez tej teológie náhrady. A teraz, keď poviem teológie náhrady, tak ten najhorší scenár je ten antisemitizmus. To ten menej horší scenár, je, že dobre, tak pán Boh s vami skončil, vy ste tu boli pre starý zákon, priniesli ste Ježiša a teraz už sme tu my, církev. Ale ten najľahšia forma teológie náhrady je tá, že... Boh miluje človeka, hej, stvoril ho z lásky, ale Adam a Eva zhrešili a preto Boh posielal Ježiša a každý, kto ho príjme, môže byť spasený. Hej? klasická kerygma. Ale my sme skočili z Genesis 3, Adam a Eva zhrešili, na Matúš 1 prichádza Pán Ježiš. A prečo Pán Ježiš neprišiel v Genesis 4? Bolo by to vyriešené, nie? A zrazu sme vystrihli celú tú históriu dejín, to, ako Pán Boh pracuje s Izraelom. Nerozumieme konceptu kráľovstva, lebo Ježiš prišiel a ohlasoval evanílium kráľovstva. My nerozumieme tomu, že on je kráľom, že, že, že prečo tu sú nejaké dejiny Izraela, ako to celé funguje. Čiže čítať Bibliu úplne s novými otvorenými očami a prosiť Boha, aby, aby nám to dal porozumieť a poznať. Potom druhá vec je to, že že ak naozaj dostanú potom na srdce to bremeno zmierenia, tak naštudovať si históriu mesta, čo sa dialo so Židmi v meste a osloviť svojho kniaza, alebo aj iné cirkvy spoločne, ich starostu alebo primátora a povedať, poďme urobiť zmierujúcu kajúcnu tríznu. Trízna je od slova trízniť si dušu, to slovo som si povičal zo židovskej náboženskej obce, zo Žiliny. Oni majú smutočnú tríznu. Ja som povedal, my chceme mať kajúcnú triznu. Čiže oni môžu smútiť nad tým, čo sa stalo, ale my potrebujeme robiť pokánie. A nájsť možno preživších, ľudí, ktorí možno niekde žijú v Izraeli a tak ďalej. A zvolať ich urobiť také zhromaždenie, kde, kde pred Bohom, aj pred nimi vyjadríme, že nám je to ľúto, čo sa stalo a poprosíme Boha o odpustenie. A tak ako krv nevinného Abela volá zo zeme a Boh to počuje, Máme krv, ktorá volá hlasnejšie a to je krv Ježiša Krista a jeho krv môže prikryť nevine volajúco krv, ktorá volá zo zeme. A tým verím, že môže prísť požehnanie do celých dedín a miest. A máme nádherné a nádherné svedectvo o tom, ako pán Boh požehnal celé mesta a obce, znižila sa kriminalita, nové pracovné príležitosti prišli A tak, a tak. náš primátor nášho mesta verejne povedal, že potom, čo sme urobili kajúcu tríznu, tak sa naštartovala ekonomika v našom meste, prišli noví investori a toto mesto sa posunulo ďalej. Čiže Boh naozaj je verný svojim prísľubeniam a keď my urobíme svoju časť, ak ľud môjho mena sa pokorí, odvráti sa od svojich zlých ciest a bude sa modliť, tak Boh urobí svoju časť, tak ja prídem a uzdravím zem. Boh túži uzdraviť zem, ale je tam ak, tak. Ak my neurobíme, ani on neurobí. Veľa hovoríme o, o tom, čo sa stalo o minulosti. Aj v našich podcastoch sme mali viac rýchlostí, s ktorými sme hovorili o tom, ako církev možno na Slovensku vyzerala počas komunizmu a ako to celé akože bolo. Ale pri by sa je ešte možno také otázka do budúcnosti, že ako možno církev bude vyzerať v nasledujúcich rokoch, alebo možno aj, aj po týchto kajúcich tríznách, alebo po tom všetkom, čo, čo sa chystá. Ako to vidíš? Pokánie vždycky prináša požehnanie. Žalm 67 začína Zmiluj sa Bož nad mnou a požehnaj nás. Najprv musí prísť pokánie, až potom môže prísť požehnanie. Keď si spomenula ten komunizmus, nie je to zaujímavé, že čo zasadíme, to zožneme. My sme zobrali Židom majetky a potom prišli komunisti a zobrali na majetky nám. My sme prenasledovali Židov a potom sme zažili obrovské prenasledovanie od komunistov. A práve církev, ktorá, a bohužiaľ to je pandorina skrinka na Slovensku, celá otázka doktora Tisa ako katolického kňaza. A ja si myslím, že je to otázka, ktorá sa neotvára na Slovensku práve zo strachu, že keď my priznáme, že kňaz mohol zlyhať, tak to spôsobí odliv ľudí z cirkvi, že ako môžeme dôverovať takéto inštitúcii, kde kňazi zlyhávajú. Ja si myslím, že keď nie sme schopní robiť pokánie, tak Boh nás nutí robiť pokánie práve preto, lebo súd začína od domu Božieho, hovorí Božie slovo. A máme tu celú tú oblasť pedofilných káuz a, a, ďalších vecí, kde chtiac, nechtiac sme donútení k tomu, aby sme robili pokánie. Bez pokánia nepríde obnova a prečistenie cirkvy. Keď sme boli v Topolčanoch, kde bolo jedna z najväčších židovských komunít a sedeli sme s pánom dekanom v Topolčanoch a vysvetlovali sme mu toto všetko, on nás počúval najprv so založenými rukami, alebo nevedel, kto sme, čo sme a postupne sa uvoľňoval a keď sme dorozprávali, tak on povedal, teraz tomu rozumiem. A že čo? Hovorí, my musíme urobiť kajúcnú triznu v našom meste. A že prečo? Viete, ja som tu mal redentoristické misie v mojom meste a to je taký audit farnosti. Aj vy ste s Podolincom spolupracujete. On hovorí, to je taký audit farnosti. Viete, celý týždeň mi tu spovedajú, chodia do škôl, s mladšou sa stretávajú s deťmi, s manželmi, s manželkami, spovedajú a tak ďalej. A na konci m teda toho týždňa e, sme sedeli pri stole v nedelu a on hovorí, tak, ako mám farnosť. A oni mi povedali, ľutujme vás otec dekan, v tomto meste nikdy neprije požehnanie, pretože tu je ľud tvrdého srdca, ktorý nechce robiť pokánie. A on nás vyviedol na námestie a povedal, pozrite sa na všetky tieto domy tuto. To sú bývalé, zarizované, ukradnuté domy Židom, lebo celé toto námestie bolo židovské. A mnohí ľudia v tomto meste žijú z toho, že nakradli, zobrali, zarizovali a ich srdce je tvrdé. A preto musíme ísť a robiť pokánie. A to sa netýka len tej židovskej otázky. Akéhokoľvek, čokoľvek. my potrebujeme v pokáni prísť pred Boha, plakať nad hriechmi a neututlávať ich akúkoľvek vec, či je pedofilné a sexuálne škandály, alebo, alebo akékoľvek veci, kolaborácia kňazov s komunistickým režimom, nacistický režim, čokoľvek, potrebujeme prísť so zlomeným srdcom a hovoriť, bože, zhrešili sme, zlyhali sme. A keď sa nám toto podarí, keď dokážeme prísť na kolena a robiť pokánie, vtedy pán Boh príde s požehnaním a prebudením a obnovou našich farností. Čiže myslím si, že ak cirkev to porozumie a pochopí a pôjde do pokánia, pán Boh príde so svojím požehnaním a môžeme sa stať požehnaním pre Európu. A to neraz Jan Pavol II, aj pápež František, aj tak ďalej, znovu a znovu pripomínal, že Slovensko vy zohráte kľúčovú rolu ešte vo vývoji Európy a v tom, ako prinieste požehnanie do Európy. Ak to neurobíme, tak sa budeme ďalej motať ako Izraeliti na púšti, až kým nevymru generácie a nepríde nová generácia, ktorú Boh bude môcť zobrať do zasľubenej zeme. Ty si veľmi dobrý host, lebo sa nemusíme veľa pýtať, veľmi dobre čítaš v tom, čo by sme chceli počuť a tvoje odpovede sú veľmi široká. tak snáď sme dali možno 5 otázok, ale zodpovedal si úplne na všetko, čo sme chceli počuť. Ohromné, Ohromné maliny na záver máme takú rubriku, volá sa Ohromné maličkosti. Je to podľa knihy od Chestertona a sú to veci, ktoré sú možno pre niekoho také maličké, nebadané, možno bezvýznamné, ale pre iného môžu byť veľmi podstatné a uživovať jeho srdce. Čo sú tvoje ohromné maličkosti? Milujem hrať futbal so svojimi deťmi. Na to sa vždycky teším, keď príde sámko a povie tati, kedy ideme hrať futbal. A mám jedného 70-ročného a ďalšie dve cery a a brácho má ďalšie tri dcery. My sme si dvaja bratia zobrali dve sestry a žijeme v jednom dome. Hej? Ja hore, brácho dole, on má tri dievčatá, ja mám tri deti tiež. A... takže spolu chodíme všetci hrávať futbal a tak toto, toto veľmi mám rád. Mám rád, keď si urobíme s manželkou kávu a pijeme kávu a rozprávame sa. A to je taký náš rituál každodenný, že keď prídem z práce, tak si najprv sadneme a dáme si spolu kávu a 10-15 minút sa rozprávame hoci treba veľa úlohy detí, všetko, ale že povieme si, že toto je náš čas a chceme byť spolu a rozprávať sa a stráviť spolu čas. Čiže toto sú také tie možno denné maličkosti, ktoré oživujú moje srdce. Ďakujeme veľmi pekne za tvoj čas, za to, že si nám rozprával o tom, čo je dôležité. Možno aj pre cirkev dnes, aj v tom celom... V našom príbehu a v našich dejinách spásy, na čo by sme nemali zabúdať, že sme sa mohli spolu dotknúť aj otázky vyvoleného národa a, a židovské otázky na Slovensku. A prajeme ti veľa požehnania do, do ďalšej služby. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste s nami vytrvali až do konca a odkryli príbehy dnešnej epizódy. Naše podcasty môžete nájsť na webe www.kumram.sk v sekcii podcast a vo všetkých podcastových aplikáciách. Sledovať nás môžete na Instagrame Skribendy Podcast. Do Dopočutia počutia už o dva týždne. týždne.